Kúpeľný ostrov v Piešťanoch opäť hostil výnimočný bezbariérový festival, ktorý spojil zdravých a zdravotne znevýhodnených ľudí. Ak niečo naozaj podľa mňa môžeme urobiť pre integráciu ľudí so zdravotným postihnutím do spoločnosti, tak je to dávať ich dokopy s tými zdravými ľuďmi, a to spôsobom, pri ktorom zdraví ľudia nevidia žiadnu bariéru a ani telesne postihnutí ľudia nevidia žiadnu bariéru. A paráda je, myslím, presne takýmto podujatím. Keď som sa tu prešiel, tak som videl, že jedni aj druhí nevidia medzi sebou absolútne žiadne rozdiely. Som rád, že od roku 2010 sa nám podarilo udržať tradíciu parádneho dňa pre veľkých a malých parády, ktorý v minulom roku prešiel nielen na kúpeľný ostrov do Piešťan, ale zmenil aj platformu komunikácie Sme si rovní, prvý bezbariérový festival. A po vynikajúcich odozvách z minulého ročníka sme pridali množstvo vylepšení. A verím, že aj počasie dneska vydrží, bohatý kultúrny program, množstvo športových stanovišť, veľa edukačnej zóny, veľa ekológie, gastrozóna, tak očakávame, že dneska prejde bránami parádneho festivalu až 10 000 návštevníkov, a verím, že budúci rok, ktorý bude výnimočný, nakoľko Slovenský paralympijský výbor bude oslavovať 25. výročie svojho založenia a 10. výročie vlastne parády, bude tento ročník dostatočnou pozvánkou, aby ľudia v budúcom roku prišli, pretože chystáme množstvo prekvapení. 9. ročníku parády prialo spočiatku aj počasie. Na hlavnom pódiu sa diala kultúra, okrem iných vystúpili Fragile, Adam Ďurica, Sima a ďalší. Pre najmenších bolo pripravené divadelné predstavenie, všade naokolo informácie, zábava a ak sa dalo, tak aj pohyb. Organizácia fungovala bezchybne a ak ste sa predsa len potrebovali zorientovať, ochotných a usmiatých ľudí bolo všade dosť. Nachádzate sa v stánku Slovenského paralympijského výboru. Jeho úlohou je prezentovať úspechy paralympijského športu a poradiť, pomôcť rodičom, ktorí prišli s malými deťmi, ako sa zapojiť do športu. Máme tu stanovište, na ktorom sa dá testovať pohybová výkonnosť detí, to znamená, odmeriame im skok z miesta, prípadne rýchlostné schopnosti, a deti dostanú certifikát, na ktorom majú napísané, aká úroveň ich pohybových schopností v percentách je, a podľa toho sa môžu rozhodnúť pre nejaký šport. Vieme im poradiť s našim športom, vieme ich informovať o našich športoch, športovcoch, výsledkoch, ktoré dosahujeme a sú vynikajúce každoročne. Je to nielen na základnou povinnosťou našich reprezentantov, ale samozrejme oni sami cítia úžasnú energiu a atmosféru tohto podujatia, preto pokiaľ sú na Slovensku, každý z nich sa zúčastňuje, či sú to Jakub Krako, ktorý sa venuje deťom, Veronika Vadovičová, ktorá vychovávala už niekoľkých svojich nástupkyň v streľbe, Kristínku Funkovú, sú tu lukostrelci, Marcel Pavlík, sú tu stolní tenisti od Alenky Kánovej a mnohých iných významných paralympijských medailistov, ďalší lyžiari, Mirko Haraus, Maťo France, máme tu taekwondo, máme tu bronzového medailistu z majstrovstiev sveta. Je tu naozaj, nechcem na nikoho zabudnúť, ale v každom športe tu máte paralympijských víťazov, majstrov sveta, Európy, a teším sa, že sú tu s nami. Rodiny s malými deťmi si nemohli urobiť lepší sobotný výlet ako do Piešťan. Vstup je vždy voľný a samotná atmosféra parády vás vtiahne, nepustí, a ak sa to čo len trochu dá, tak aj postaví a rozhýbe. Vozíky a kočere, na ktorých deti bežne sedia, sú prázdne. A ako vidíme, deti tu majú aktivity od najmenších drobcov, od batolivého veku až po najstaršie dieťa, tu má možno 3 roky, a vidíme úsmevy na ich tvári, vidíme radosť z pohybu, a o to tu ide, aby sa deti hýbali a aby jednoducho strávili aktívne svoj čas. Podľa mňa, tak ako možno je úžasné, keď zdraví športovci podporujú paralympijských športovcov, tak verte mi, že rovnako úžasné je, keď paralympijskí športovci podporujú nás, zdravých ľudí, lebo tá moja osobná skúsenosť za tých pár rokov spolupráce so Slovenským paralympijským výborom je, že aj mne sa v živote oveľa ľahšie prekonávajú prekážky, bariéry a obmedzenia.